Viete, čo je toto? Je to plyšový medvedík mojej dcéry, ktorá ho má veľmi rada. Rada sa s ním túli, zaspáva s ním, hrá sa s ním. A keby ste sa jej spýtali, že či sa bojí medvedíka alebo medveďa, tak by povedala, že určite nie. Je to milé zvieratko, dá sa s ním hrať. Tak toho ona pozná. Ale nepozná to, že stretnúť sa s rozúrenou medvedicou v lese je životu nebezpečné. A podobne rozmýšľajú mnohí ľudia, ktorí hovoria, že oni sa smrti neboja. A možno aj zavtipkujú a berú to na veľmi ľahkú váhu. Lenže toto není vec a téma, na ktorú by sme mali žartovať. A ktorú by človek mal brať ľahko vážne. Mal by ju brať veľmi vážne. Druhí ľudia zase hovoria o smrti ako o východisku z trápenia, ktoré prežívajú v živote. Bude to choroba alebo nejaké ťažké životné okolnosti. A ľudia vôbec, keď prídu na zlé myšlienky aj v živote, tak sa snažia ich rozptýliť nejako. Myslieť na niečo iné, potešiť sa niečím malým, čo majú v živote, čo ich naplňa radosťou. Alebo si vezmú knihu, prečítajú, film pozrú, aby prišli na iné myšlienky. Lenže po smrti, ktorú mnohí považujú za východisko, príde práve ešte horšie trápenie. Trápenie v pekle, kedy človek, ktorý neuveril počas svojho života Božiemu slovu, nerobil pokánie, tak sa bude trápiť po celú večnosť v pekle. A to také trápenie, ktoré sa nebude dať rozptýliť inými myšlienkami, lebo iné myšlienky tam nebudú. Tam nebude nič, čo by nás mohlo rozptýliť a pomôcť nám zabudnúť na to zlé. Bude jedine svedomie plné výčitiek z toho, že si mohol niečo robiť a nerobil. Že si mal robiť pokánie a nerobil. Že si mal veriť a neveril si. Iní ľudia zase hovoria o pekle, že to je vymyslené, to je bajka, to je nejaký postrach. Ale Božie slovo nám hovorí, že tomu tak nie je, že to je realita. Pán Ježiš sám hovorí, keď žil na tejto zemi, jednu udalosť o bohatom človekovi a o Lázarovi, o chudobnom človekovi. Bohatého človeka nemenuje, ale myslí na konkrétneho. Toho chudobného nazýva aj menom. Nie je to podobenstvo, nepíše sa o tom, že je to len nejaký vymyslený príklad. Ale je to skutočná udalosť. A chce tu Pán Ježiš zdôrazniť, že čo sa deje po smrti. S človekom, ktorý vo svojom živote nemyslel na Boha, neriešil také veci. Zaujímal sa o prepich, zaujímal sa o svoje žiadosti, žil si ako on chcel. Ale potom, keď takto v živote, v hriechu prežil svoj život, tak prichádza smrť a po smrti tento človek precitol v pekle. Trápil sa. Spravodlivo uznáva sám, že on spravodlivo je tu, na tomto mieste. A žiada si, aby mu niekto čo len jazyk omočil vodou, aby sa trošku osviežil. Ale není mu to dopriaté. A tak potom prosí aspoň o to, aby niekto išiel z tejto ríše mŕtvych tým živým ešte jeho príbuzným, rodine, aby im hovoril, aby robili pokánie, aby neprišli na toto hrozné miesto. Ale dostáva odpoveď, že veď oni majú prorokov, Mojžiša, nech tých počúvajú. Proroci a Mojžiš to bolo dovtedajšie Božie slovo. Nebol nový zákon, ako ho máme dnes.
Tým mali veriť a neverili. A on hovorí, no ale keby aspoň niekto z týchto mŕtvych prišiel za nimi, potom budú veriť, potom uveria. A dostáva odpoveď, že nie, takto neuveria ľudia ani tak. A naozaj si skúsme predstaviť aj v dnešnej dobe, keby sa to stalo, keby niekto vstal z mŕtvych. Bola by z toho veľká senzácia, všetci by o tom písali, YouTube by bol toho plný a reelky a podobne. Ale po chvíli by to všetko zapadlo prachom a ľudia by na to zabudli. Bola by zase iná vec, ktorá by bola in práve, trending. A preto Boh nepostavil spasenie na tom, aby sa stal nejaký zázrak, ale na svojom slove. A tom, že človek uverí jeho slovu. My máme celú Bibliu, nielen Mojžiša a prorokov, máme aj Nový zákon. A celá tá Biblia hovorí, čo Boh chce nám povedať. Je to jeho slovo. Máme ju, tak ju počúvajme, tak jej verme. A dokonca bol človek, ktorý zomrel a ktorý vstal z mŕtvych. A ľudia aj tak neveria. Mám na mysli Pána Ježiša Krista, ktorý prišiel na tento svet v našom, nám podobnom ľudskom tele, ako my, tu žil, podobnom, ale okrem hriechu, si čítame v Božom slove. A keď mal zomrieť nie, že by on niečo zlé urobil, ale za naše hriechy on zomrel, tak si čítame v Evanjeliu Marka 14. kapitoli, čo on prežíva. Keď sa mal stretnúť so smrťou, tak hovorí tieto vážne slová. Pán Ježiš sa začal ľakať a veľmi teskniť. A povedal im, učeníkom, moja duša je smutná až na smrť. Viete, toto hovorí Boží syn. O čo viacej by sme my sa mali vážne a s plnou vážnosťou zamýšľať nad otázkou smrti, našim stretnutím sa so smrťou a čo je po nej. Je to vážna a strašná vec, keď niekto ide smerom k smrti a bez toho, že by mal istotu vyriešenia svojej situácie, svojich hriechov. Lebo Pán Ježiš Kristus, keď zomrel za naše hriechy. Zomrel ako odplata za trest, za naše hriechy, nie za svoje. On žiaden neučinil. A keď zomrel, tak ho Boh skriesil. Tretí deň stal z mŕtvych Pán Ježiš Kristus. A Boh to urobil preto, aby, a hovorí to v liste Kološanom, prečítam ten verš z 2. kapitoly, 15., ktorý hovorí, čo tým Pán Boh spravil, keď vzkriesil Pána Ježiša z mŕtvych. A odzbrojac kniežatstva a vrchnosti vystavil ich verejne na odiv, víťazosláviac nad nimi v ňom. Týmto Boh ukázal víťaza nad smrťou, nad peklom, Pána Ježiša Krista, svojho syna. A toto víťazstvo, tohto víťaza ponúka každému človekovi, všetkým ľuďom, aby sa nemuseli báť smrti. Aby mali toto víťazstvo v Pánovi Ježišovi Kristovi. To nie je víťazstvo, že by Pán Boh mne alebo tebe dal niečo, nejakú schopnosť, ktorou by sme zdolali smrť a nebáli sa jej. To víťazstvo spočíva v tom, že ja a ty, keď sme si vedomi svojho hriechu a robíme z neho pokánie, úprimne voláme k Bohu o milosť, tak on nám hovorí, že dal svojho syna. On nám ukazuje na Pána Ježiša Krista, ktorý za teba, za mňa zomrel ako odplata za môj a tvoj hriech, aby si ty nemusel zahynúť, aby si ty nemusel ten trest znášať. Viete, to je ako tá súdna sieň. Keď je tu obžaloba, má dôkazy
Je tu sudca, je tu zákon, ktorý hovorí, za túto zlú vec patrí takýto trest. A je tu obžalovaný. Ty a ja. A takto to bude po smrti. Každý, kto neuverí v Pána Ježiša, príde pred sudcu, pred Boha, ako sudcu. A bude otvorená kniha a bude tam napísané, čo si robil. Budú tu dôkazy, že si hrešil, že si nerobil dobre. A obžaloba bude hovoriť, vinný je smrti. Ale keď človek uverí už tu na zemi, uverí v Pána Ježiša Krista, tak je napísané, že nemusí prísť na tento súd. A to len preto, lebo je tu Pán Ježiš, ktorý hovorí, ja som za tieto hriechy zomrel. Rozpadá sa celá obžaloba, celý prípad. Není žaloby, pretože Pán Ježiš zomrel za ten hriech. Toto ponúka Boh každému jednému, aj tebe. Aby si uveril, že Boží syn, Pán Ježiš, zomrel za tvoje hriechy. Aby mohol si povedať, už nie ako vtip, ako s posmechom, že sa smrti nebojíš, ale s plnou vážnosťou. Toto môže povedať s plnou vážnosťou len ten, ktorý má Pána Ježiša Krista. Má istotu v tom, že jeho hriech je odpustený. Za jeho hriech už zomrel Pán Ježiš Kristus. A nie je to žaloby, ktorá by bola väčšia ako toto. Pretože je tu ten, ktorý položil za mňa život. Aby som ja nemusel zomrieť a nemusel prísť na súd. Prajem vám všetkým, aby ste toto mohli povedať, že sa smrti nebojíte, lebo máte Pána Ježiša Krista, lebo ste v Neho uverili, že On zomrel za vás.